Hazard so zdravím. Všeobecná zdravotná poisťovňa už tretí rok po sebe zaknihovala obrovskú stratu. V roku 2020 to bolo 114 miliónov eur. V roku 2021 vyše 86 miliónov eur. No a v roku 2022 viac ako 154 miliónov eur. To je vyššia strata ako dokázali spraviť všetky manažmenty Všeobecnej zdravotnej poisťovne za predchádzajúcich 15 rokov dokopy. Za normálnych okolností by ste čakali, že takto neschopný manažment bude na hodinu vyhodený a poisťovňa prejde do krízového riadenia. Nuž, pravda je iná. Matovič to kryl. Heger to kryl. A teraz to kryje Čaputovej odborník Palkovič. Všetci títo páni dokonca nemali problém naliať do Všeobecnej zdravotnej poisťovne ďalších 360 miliónov eur zo štátnych peňazí, aby zabránili jej bankrotu. Pýtate sa prečo? Odpovede je jednoduchá. Biznis. Milióny, ktoré mohli pomôcť Slovákom, pomohli vybranej skupine nominantov Olano, progresívneho Slovenska a im spriazneným firmám.